Vážení páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na zasadnutí Mestského zastupiteľstva tu v Liptovskom Hrádku. Ospravedlňujeme sa za priestory, ale už sa začali po odovzdaní staveniska stavebné práce na vzdialených centrách, to znamená, že už ani nemáme kde sedieť, čiže je to také improvizované. Predtým, ako sme sa premiestňovali tu, sme to využili na veľmi krátku návštevu plavárne, o ktorej sa ešte zmiením, a videli ste aj šatne, ktoré boli v rámci rekonštrukcie v kultúrnom dome spravené cez bytový podnik, čiže toto bolo mimo našu investíciu. Čiže vítajte v kultúrnom dome. Čo sa týka programu, každý ste ho obdržal. Ešte predtým pre zapisovateľku a pre vás informácia, že sme uznašania schopní. Na PNK je v podstate po operácii iba pani Elena Jurenová. Operali sme jej zdravenie, som sa volal, máte v poriadku, čiže dobre, ak má niekto, čo sa týka programu, nejaký pozmeňovací návrh alebo chce zmeniť program, nech sa páči. Keď nie je tomu tak, tak hlasujeme teda v počte 12, kto je za návrh takéhoto programu na dnešnú schôdzu. Ďakujem, kto je proti a kto sa držal. Ďakujem pekne. Zapisovať bude pani Beňová, overovateľa podľa poradia sú navrhnutí páni poslanci Michal Čukan a Stanislav Dzúrik. Má niekto iný návrh? Keď nedávam hlasovať o overovateľoch v tomto zložení, kto je za? Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal? Dvaja sa zdržali, pán Dzúrik a pán Čukan. Návrhová komisia, predseda pán poslanec Zimrich a členovia pani poslankyňa Pavlíková a pán poslanec Kovač. Má niekto iný návrh, čo sa týka návrhovej komisie? Keď nedávam hlasovať návrhovú komisiu v tomto zložení, kto je za? Ďakujem, kto je proti? Nie je také, kto sa zdržal? Zdržala sa pani Pavlíková, pán Imrich. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Bod číslo 3. Správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrola mesta Liptovských Hrádok za rok 2024. Predkladá hlavný kontrolór. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, k tomuto bodu programu v krátkosti taký komentár. Čiže ide o ročnú správu o kontrolnej činnosti. Logicky sa to robí spätne, čiže je to za rok 2024. Je to jedna zo zákonných povinností hlavného kontrolóra takúto správu vlastne na začiatku ďalšieho roka predkladať za predchádzajúci rok. Ako ste si mohli všimnúť, je to taká vlastne správa sumarizačná, ale s dôležitou prílohou, ktorá bola priložená k tejto správe, kde práve v tejto prílohe môžete vidieť pekne prehľad vykonaných kontrol počas roku 2024. V krátkosti v podstate bolo tej kontroly tvoria gro kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Bolo vykonaných 14 samostatných kontrol a jedna taká súhrnná kontrola zložená z ďalších 5 čiastkových, čiže bolo vykonaných dokopy 19 kontrol. Čo sa týka kontrolovaných subjektov, tak klasicky štandardne tie isté subjekty s jednou možno takou výnimkou. V rámci jednej kontroly bola kontrolovaná aj cirkevná materská škola Korab, ktorej zriaďovateľom je ECAO v Liptovských Hradoch. Samozrejme, tá kontrola sledovala len zákonom stanovené oblasti. Čo sa týka kontrolných období, taktiež štandardne jediná zase taká výnimka, ale logická, pri kontrole hradnej školy vlastne tá kontrola bola až do augusta roku 2024, obvykle býva do konca júna, a to z toho dôvodu, že vlastne od 1. septembra už ju nahradila spojená škola. Sumárne môžem povedať, že v podstate len v jednom prípade boli také nedostatky, ktoré spôsobili to, že bol najprv vypracovaný návrh správy, až potom správa o výsledku kontroly, a to bolo v rámci kontroly sťažností a petícií. Čo sa týka tých ďalších kontrol, tak aj v rámci nich boli určite identifikované nejaké nedostatky, ale tie buď boli odstránené počas kontroly, alebo boli formulované v správach a všetky sme si prešli s príslušnými zamestnancami. Okrem kontrol, samozrejme, ďalšia zákonná povinnosť pre kontrolóra
tak vypracoval som minulom roku 2 odborné stanoviská, a to k záverečnému účtu a k návrhu rozpočtu. No a popri tom ďalšia činnosť, či už konzultačná alebo metodická, aj pre rozpočtovky naše, takže zhruba toľko. Samozrejme, ak máte nejaké ďalšie doplňujúce otázky, tak nech sa páči. Ďakujem. K bodu 3 otvárame diskusiu, nech sa páči. Keď nie, diskusiu uzatvárame. Návrh na uznesenie je mestské zastupiteľstvo túto správu berie na vedomie. Kto je za návrh takéto uznesenie? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem pekne. Bod číslo 4. Správa o výsledku kontrol hlavného kontrola mesta Liptovských Hrádok. Nech sa páči. Ďakujem. V krátkosti, táto predkladaná správa vlastne monitoruje obdobie od posledného riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 12.12.2024. V tomto období boli vykonané a ukončené 4 kontroly, čiže tam bola ešte tá záverečná kontrola z roku 2024. To bol vlastne monitorovaný 3. kvartál v rámci hospodárenia mesta. No a potom 1, 2, 3, to už boli kontroly z roku 2025. Prvá sa týkala dotácií, ktoré boli poskytnuté a zúčtované v roku 2024. 2 sa týkala plnenia úloh vyplývajúcich z uznesení z roku 2024. A 3 tá bola, alebo týkala sa prevodov nehnuteľného majetku obce. V krátkosti len také 2 osobité veci, ktoré by som možno vypichol. Prvá, tá sa týka tej 3 z roku 2025, a teda prevodov majetku, nehnuteľného majetku, tak táto kontrola a vlastne aj výsledok, ktorý môžete vidieť v tejto správe, tak to bolo v podstate len taký konštatačný charakter, mala táto kontrola, nakoľko v roku 2024 mesto nepreviedlo nehnuteľný majetok nad 20 000. Ale je to teda zákonná povinnosť takúto kontrolu vykonať, takže preto ju tu máme. A čo sa týka tej 2 z roku 2025 a uznesení, tak práve súčasťou tejto kontroly sú aj tie prílohy, ktoré ste obdržali. Tie vlastne monitorujú uznesenia s určitými kontrolnými zisteniami, veď mohli ste si to pozrieť v materiáloch. Súhrne môžem konštatovať, že v ani jednom prípade neboli zistené také nedostatky, ktoré by spôsobili to, že by bol najprv vypracovaný návrh správy, bola rovno vypracovaná správa o výsledku kontroly. Čo sa týka tých kontrol, tak aj tu môžem povedať, že boli zistené určité nedostatky, ktoré, keď sa dali, sa odstránili počas kontroly, a keď nie už, že to boli už ukončené aktivity, tak boli formulované v jednotlivých správach, a teda v jednotlivých aj kontrolách, ktorých prehľad môžete vidieť v tejto správe. Ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Ďakujem pekne, nech sa páči diskusia pani poslankyne Žiaková. Máme také kontrolné zistenia, ktoré sa u kontrolovaných subjektov opakujú, alebo nie? Určite. Napríklad by som to prepojil možno ešte s tým predchádzajúcim bodom. Čiže tam vlastne tá kontrola súvisela s výkonom, alebo teda s petíciami a sťažnosťami a ako sa vybavujú. Čiže toto je taký moment a taká vec, ktorá sa opakuje ešte aj sa opakoval pri predchádzajúcej hlavnej kontrolórke, kde vlastne niekedy je určitý podnet v podstate označený ako sťažnosť, zapíše sa to ako sťažnosť a následne vlastne musí sa táto sťažnosť vyhodnocovať aj podľa smernice, ktorú máme k tomu vypracovanú. Čiže toto sa opakuje aj v prípadoch, kedy to sťažnosť nie je, lebo zákon presne stanovuje, čo je sťažnosť, ale niekedy možno nad rámec si robíme robotu. Čiže toto je také opakované. Aj rozpočtové organizácie majú svoje také špecifika. Tam najmä možno nejaká informačná povinnosť pri verejnom obstarávaní a viac vecí. A potom sú také drobné veci, hej, že pri účtovaní, čiže možno nejaká zámena nejakých účtov alebo rozpočtových klasifikácií a podobne. Dobre, stačí pani poslankyňa? Hej. Nech sa páči v rámci diskusie bodu 4. Keď nie, tak v podstate mestské zastupiteľstvo berie na vedomie
túto správu. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem pekne. Tu mám to je. Dobre, bod číslo 5, majetkoprávne záležitosti, predkladá pán vedúci majetku a správy. Dámy a páni, máme dve veci. Prvý bod je návrh na odpredaj nehnuteľného majetku formou verejnej obchodnej súťaže. Je to súťaž, ktorá opakovaná, teda súťaž na pozemky vo vlastníctve mesta, parcelné čísla 55/2, 555/4 a 556/2. Sú to pozemky, vlastne, ktoré sa nachádzajú medzi arboretom Polikliníkov, vlastne bylo multifunkčné ihrisko, kde z hľadiska územného plánu je určená výstavba, viacpodlažná výstavba bytových domov s výškou 2 plus nadzemné podlažie podkrovia. Toto je opakovaná súťaž, ktorá bola už v lani, len nebola úspešná, čiže opakovane dávame do pľacu vlastne pre týchto troch pozemkov s podmienkami, tak ako sú stanovené v návrhu na uznesenie. Kúpna cena minimálne 140 000 eur, čo znamená približne 65 eur za meter štvorcový. Po druhý bod je tam, musí byť návrh v súlade s platným územným plánom. A termín sme stanovili do 3. apríla 2025, kedy je potrebné doručiť súťažné návrhy. Tu sa situácia trošku zmenila, lebo zákon 138 bol novelizovaný, kde predtým bola povinnosť len v rámci elektronickej schránky podávať súťažné návrhy pre podnikateľské firmy, alebo tie, ktoré majú túto schránku aktivovanú. Teraz je už tá možnosť, môžu si vybrať, bude to elektronickou schránkou, bude to písomne, alebo dokonca aj cez e-mail. Tak preto sa tam rozšírili tieto tri možnosti. Čiže v bode 2 poprvé schvaľujeme teda spôsob prevodu, a to formou verejnej obchodnej súťaže, a po druhé schvaľujeme potom podmienky verejnej obchodnej súťaže. Dobre, ďakujem. K tejto časti bodu je návrh na uznesenie celkom komplikovaný, je vysvietený, ale môžeme teda hlasovať, lebo v podstate je to opakujúca sa vec. Kto je za návrh takto koncipovaného uznesenia? Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal. Ďakujem pekne, ideme na bod číslo 2. Druhým bodom. Kto? Pardon, pán poslanec sa zdržal. Pán Vodrážka. Dobre, ideme. Druhým bodom je predaj nehnuteľného majetku, a to z dôvodu vodného osobitného zreteľa. Opätovne tak ako veľakrát už aj za predchádzajúce roky predávame drobné pozemky popri plotoch, ktoré sú nevyužiteľné pre mesto Liptovský Hrádok, a takým istým je aj pozemok parcela číslo 257/408 vo výmere 70 m². Je to užívateľkou je pani Jana Čatlošová na Rázusovej ulici. Dali sme vypracovať samozrejme znalecký postup, čo je podmienkou pre osobitný zreteľ. Cena vyšla 18,35, tak ako bolo aj vo vedľajšom prípade, kde bol predaj pani Makarovej, to bolo vlastne 30 metrov vedľa na tej istej ulici. Takže podmienkou je schválenie poprvé spôsobu prevodu tohto nehnuteľného majetku, a to formou z dôvodu vodného osobitného zreteľa, a po druhé potom už priamy predaj pani Čatlošovej z dôvodu vodného osobitného zreteľa parcely 257/408 za cenu 18,35, čo je nejakých 1376 eur. Dobre, ďakujem. K tomuto bodu otvárame diskusiu. Je takýto trojuholník. Návrh na uznesenie, teda diskusia nie je vysvietený. Tá suma, ktorá bola spomínaná, 18,35 eur za meter štvorcový, a celkovo je to 1376 eur a 25 centov. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Nikto sa nezdržal. Ďakujem. Predloženie žiadosti o finančný príspevok na zabezpečenie realizácie projektu obnova atletickej dráhy pre gymnázium Liptovský Hrádok predkladá vedúca financií a daní. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, predkladáme vám na schválenie návrh na podanie žiadosti o finančný príspevok z Fondu na podporu športu. Fond na podporu športu ešte v decembri roku 2024 vyhlásil výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry.
za účelom vytvárania priaznivých a dlhodobo udržateľných podmienok nielen pre športovú reprezentáciu Slovenskej republiky, ale aj pre rozvoj športu detí, mládeže, športových talentov a širokej verejnosti vrátane zdravotne postihnutých občanov. Mesto Liptovský Hrádok má záujem uchádzať sa o tieto externé prostriedky. V našom konkrétnom prípade by boli tieto externé prostriedky na financovanie obnovy atletickej dráhy pri gymnáziu v Liptovskom Hrádku. Projekt navrhuje stavebné úpravy atletickej dráhy s doskočiskom v piesku, výstavbu športovej plochy so špeciálnym povrchom a plochy na vrch buľov. Hlavným cieľom je celkovo zveľadiť vzhľad areálu, zlepšiť pohybovú aktivitu žiakov, zefektívniť tréningový proces športovcov a doplniť nové športové využitie aj pre všetkých obyvateľov mesta. Predpokladaná hodnota zákazky je okolo 364 000 eur z DPH a mesto sa bude na tomto projekte podieľať formou spolufinancovania vo výške 35%. To by bolo všetko. A ešte vysvetlenie, že vlastne uznesenie, ktoré bude vyjadrovať súhlas Mestského zastupiteľstva s podaním žiadosti a zabezpečením spolufinancovania je povinnou súčasťou žiadosti o tento nenávratný finančný príspevok. Dobre, ďakujem predkladateľke. Ja len doplním, že už bola ukončená súťaž a v podstate to treba dokompletizovať a do 13. a do 12.3. jednoducho zaslať na Fond na podporu športu. Otváram k tomuto diskusiu, nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som chcel aj touto formou vyjadriť podporu, že ďakujem pekne aj za túto iniciatívu. Verím, že budeme úspešní v tomto projekte a som aj rád, že sa možno zrealizuje táto myšlienka, ktorú som navrhoval ešte v minulom volebnom období. Lebo tento takýto atletický kurt, tá atletická dráha chýba v našom meste a mohla by byť využívaná či už vrcholovými športovcami, ale aj hobíkmi. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči. Pán poslanec Čuka. Ja by som sa chcel pýtať, je to pekný fakt projekt, všetko super, len ako ideme finančne vlastne to všetko zastrešiť, zhruba je to suma okolo 100 000, tak by som sa chcel opýtať vlastne na bod 6, otázkou 7b, informácie o finančnej situácii mesta, lebo keď to tak počítam len zaokrúhlenie, tak máme ročne 250 000 gymnázium, 150 000 máme hokejová hala, pribudne nám plaváreň, to neviem koľko, ako sa ide, začína sa nám stavať škôlka a plus počítajme, že plaváreň náklady, hokejová hala náklady, amfiteáter ďalších 200 000, či mesto zvažuje úver brať, alebo sa to urobí bez úveru. No, úver budeme určite potrebovať na plaváreň. Budeme sa ho snažiť zobrať v takej nevyhnutnej výške. Plaváreň je OK, to o tom je. Ostatné veci, ako hovoríš, splátka, gymnázia, amfiteáter, to všetko už v schválenom rozpočte máme. A čo sa týka tejto atletickej dráhy, tak budem možno trošku predbiehať, pretože práve už teda ukončený rok spracovávam postupne do záverečného účtu a ja už teda viem, koľko máme finančných prostriedkov, ktoré budú vlastne prídel do rezervného fondu. To znamená, že ak budeme úspešní v tejto žiadosti, tak potom v apríli, keď sa bude schvaľovať záverečný účet, tak pôjde vlastne úprava rozpočtu vlastne z týchto prostriedkov z prebytku z predchádzajúceho roku. Takže kvázi mesto nepočíta s ďalším úverom okrem vlastne zatiaľ sme ten úver ešte nezobrali, plánujeme ho zobrať niekedy v máji. Zatiaľ to financujeme výstavbu plavárne z prostriedkov, ktoré sme dostali z Fondu na podporu športu a z rezervného fondu. Ja ešte doplním, zabudol si tam od 36. nás bude zaťažovať ešte kúpa kompaktora. Čiže to je ešte jedna z vecí, ktorá bude sa musieť nejakým spôsobom doúčtovať. Ale to máme tiež vlastne v rámci schváleného rozpočtu. Ja sa k tomu pri tom Bčku vyjadrím. Mňa trápia trošku iné veci, lebo ešte sú aj nejaké záväzky, ale to si myslím, že toto postíhame. Zatiaľ takto stačí k tomuto atletickému oválu. Totiž ešte napríklad gymnázium, oteplenie. To je veľký projekt, výmena okien, podkrovie, sokel, kotolňa, to sa teraz kreslí, to je ďalší. Ale my nebudeme stíhať, ja teraz poviem ten koeficient úspory, čiže budú tam musieť byť akože úplne iné okna. Čiže takto. A to je tiež jedna z vecí, ktorá sa bude musieť robiť. Ja, ak dovolíte, potom by som sa vyjadril úplne na rovinu 7b k tej situácii.
vlastne nám tu pomáhajú tie externé prostriedky, o ktoré vždy žiadame, aby sme si takýmto spôsobom uľahčili, pretože z vlastných prostriedkov by sme asi málo čo v tomto meste vybudovali. Takže každá jedna príležitosť, ktorá je získať externé prostriedky, samozrejme je tam vždy spolufinancovanie alebo v väčšine prípadov, ale v podstate za tú sumu my by sme si s takouto sumou neporadili sami z vlastných prostriedkov. Chcel som povedať to, že či vlastne budú tie vlastné prostriedky k spolufinancovaniu, či ich máme, aby sme zbytočne nebrali ďalší úver. Povedala, že to bude z toho prebytku hospodárenia. Ja už teraz vidím, že koľko tam je. Už to vieme trošku tak, akože presnejšie, no. Dobre, všetko? Pán poslanec, nech sa páči. Ja sa chcem ešte opýtať, že už keď sa naozaj investuje vo veľkom vrátku, že my sme mali ohľadom tých priestorov našich, čo by sme chceli v tom kultúráku, predĺžiť, že či sa nájdú ešte aj tam tie peniaze. Ja som dal verejný prísľub, bola tam aj šéfka financií že to berete do úvahy. Nie je to možné cez Fond na podporu športu, ešte som to zisťoval kvôli tomu, že to je majetok náš a že tam tá spolúčasť by bol problém, respektíve cez OZ by bol problém, ale tu na riešenie nájdeme a ja ti potom poviem aj aké. Cez školstvo, áno. Nech sa páči. Ešte jednu otázku by som mal, keď je to tento atletický projekt v hodnote 360 000, nie je to malá suma, či sa tam počíta aj s takým kamerovým systémom, aby nám to vandali nerozbili potom. Tam bude osvetlenie a pri osvetlení bude aj kamerový systém na PCčko. Ale PC nám funguje. To je, no ale my máme obraz. Akože my záznam nemáme, ale obraz máme. Tak to spolufinancovanie ešte raz to je 30? Okolo 100 000, 35% to je celkové sumy. Teraz neviem presne, aká suma už je vysúťažená, ale presne. Ja to poviem takto. Okolo 100 000 to je cez 100 000. Alebo mne to vychádza potom viacej. Ale vysúťažená. Vysúťažená je nižšia. My sme už dosúťažili. Teraz išlo o to, že aby sme mali o 4 body viac, tak sme museli spolúčasťou 35%, to je jednoducho odkontrolované Bratislavou, nebudem o tom rozprávať. Tak toto musí byť. Dobre? Dobre, návrh na uznesenie teda je, tak ako je vysvietené, kto je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti? Nikto, kto sa zdržal, tiež nie, ďakujem. No a teraz ideme k tomu rôznemu a tu by som, ja budem hovoriť akože úplne otvorene, pretože včera bola komora miest, na ZMUSe bola rada vlády a včera som ešte komunikoval a dneska ráno som ešte komunikoval s Kysucou, lebo tam bolo združenie miest obcí Kysuce a bol som tam ako online pripojený. Najskôr k vzdelaným centrám. Ja teraz nebudem hovoriť, mám to tu na, že je tam ten dizajn, ako to je spravený, už je to odsúťažené, už sa dneska začalo robiť, odozdalo sa stavenisko, máme to do 1.4. stihnúť. Poviem vám, že čo nám pomôže akože finančne, a to teraz hovorím akože úplne vážne. Ak toto dobre uchopíme, že pripravíme, a teraz poviem aj sálu hore, aj dole, a budeme robiť tie zdieľané veci, ktoré sú tu na už zadané, to je v rámci tohto tu, stavebný poriadok, doprava, školstvo, vodná správa ochrany prírody a finančné riadenie. Keď toto dobre uchopíme od 1.6. a personálne to prepojíme na náš úrad, tak tam bude úspora. To je prvá vec, ktorá nás pomôže. Druhá v rámci odpadového hospodárstva a tretia v rámci bytového podniku. A štvrtá barlička, ktorá príde a je pred podpisom, je 420 000 na sanáciu kompenzácií energií. Hej? Toto sú tie veci, ktoré máme za chrbtom a ktoré jednoducho budeme sanovať. Samozrejme, že tam sú výkonové ukazovatele pri CZSK-ách a tu nám máme plánované rozšírenie roku 26-29 v rámci školstva, životného prostredia, sociálnych služieb, regionálneho rozvoja, bezpečnosti, ochrany ovzdušia a tak ďalej. Čiže tie výkonové ukazovatele sa môžu premietnúť v dvoch. V prvej úrovni, že jednoducho budú participovať v vzdelaných službách viaceré obce, to je prvá možnosť, alebo výkonovo budeme preberať v rámci tých obcí tie kompetencie, ktoré nariadil, a teraz poviem v rámci zdieľaných centier ministerstvo vnútra a ten zoznam služieb je tuná, to len aby ste vedeli. Tuná je. A tuná máte od správy miestnych daní, to je strašne veľa, čoho môžeme a na čo si budeme trúfať, to jednoducho budeme robiť. Ja už som rozprával s Horným Liptovom, teda so starostami. Oni sú akože za to a tu im môžeme veľmi pomôcť napríklad pri mostevnom zbere a pri evidencii mostevného zberu. A tam je strašne veľa vecí, môžeme sa o tom baviť.
toto treba akože dobre uchopiť. Teraz, čo musíme stihnúť, a poviem to úplne na rovinu, lebo tlačím som na pilu cez tak celkom neomálenie. My už sme začali robiť a nemáme ešte zmluvu. Tá zmluva by mala byť podpísaná, teraz poviem, v priebehu budúceho týždňa na ministerstve vnútra. Keď sa podpíše zmluva a prídu peniaze na ten front office a aj na tú spoločenskú miestnosť a sa to uhradí, tak príde druhá zmluva. To sú na osobné náklady vo výške 620 000 na 36 mesiacov. Toto nám veľmi pomôže. S tým teda, že ale ja bol som upozornený, a to vedia aj pracovníci mesta, že do 1.4. musí byť zrealizované všetko to, kde my máme, a teraz poviem, trojmesačný, práve kvôli tomu, že sme boli doplnení neskôr, trojmesačný, teraz poviem, časový deficit. Napriek tomu si myslím teda, že to stihneme, poklopem si. A teda, ak toto stihneme, tak máme ešte potom jednu možnosť. Ja som bol s podpredsedom vlády a bol som aj s obidvoma štátnymi, aj z MIRI, aj z vnútra. Rada ministra ohľadom optimalizácie verejnej správy, to znamená aj zdieľaných centier, bude koncom tohto mesiaca, kde pôjdem, som tam členom, a kde Hrádok v prípade, že to bude klzať, budú riešiť zmluvu samostatne práve z časových dôvodov. Pretože my stavebné problémy asi nebudeme mať, ani IKT obstarať a dodať nebudeme mať, ale určite budeme mať problémy s nábytkami a tam môže byť problém, pretože ak príde NIKA a prídu faktúry skôr na úhradu, ako bude dodávaný tovar, môže byť s týmto problém. Ja sa do tohto púšťať nejdem. Hej, to aby bolo jasné. Ja som to povedal podpredsedovi vlády, toto je problém, on povedal, to sa vyrieši, zmluvne sa to vyrieši. Nás budú zmluvne riešiť na rade ministra zvlášť, to je k zdieľaným centrám. Hej, keby sme... Čo všetko teda treba stihnúť do toho 1.4.? My musíme tri oblasti. Teraz... Hej, IKT to je v poriadku, stavebné práce na tých dvoch miestach a nábytok. Hej, máme pripravené, a teraz poviem, miesta, ktoré budú, a teraz poviem, obsadené práve na ten personálny, a teraz poviem na tú personálnu časť, kedy od 1.6. a to budeme musieť pošpekulovať teraz s obcami. Čo ideme nahradiť kým, ako si odľahčíme rozpočet a koľko nás to, a teraz poviem, pošetrí. A na koľko osôb? Na 36. My máme, Zuzana tam je na 12 miest dole, či na 12 miest pripravených, čiže 12 ľudí a teraz pôjde v vzdelaných centrách. Teraz ide percentuálne o to, nebudem to tu rozoberať, že či pôjde, poviem príklad, stavebný odbor, ja neviem, pani Paldanová 0,5 na nás a 0,5, poviem príklad na Jamník, Vavrišovo, Pribilino alebo čo. My si, napríklad už sa hlásia, mne volala napríklad tu na Potúren, volali mi už napríklad z Beňadikovej, že oni by, lebo im to pomôže, tiež im to pomôže. A okrem toho, že by to malo byť kvalitnejšie spravené, pretože tí ľudia sú odborne spôsobili, tak niektorým to uškodí. A teraz je nový stavebný zákon, my sme mali na komore miest, Maťo akurát to chren, v podstate tú prezentáciu, aj dneska som ju dával na Kysuckom tom ZMO, tak je to tam tak, že musí byť akože full zamestnaní na spoločnom stavebnom úrade dvaja ľudia, aby bola zastupiteľnosť. Je tam pomerne prísna kvalifikačná, teraz poviem, štruktúra, ktoré bude schvaľovať štát. Sú tam napríklad veci, kde v správnom konaní iba z tých 7 bude správne konanie, všetko ostatné bude administratívne. To znamená stavebný úkon, stavebné konanie, kolaudácia, to bude len bez prítomnosti dotknutých osôb, to bude len administratívny úkon. Ale keď sa tá stavba bude umiestňovať a jednoducho ten projekt sa bude dávať, tak to je iba jediné správne konanie. Teraz, všetky tie veci, čo sa týka represí a teraz čiernych stavieb, odstraňovania, inšpekcie, to bude všetko za štátom. Všetky líniové stavby za štátom. Sú tam zmeny, poviem príklad, v dopravných stavbách, ale aj v malých stavbách. Je tam spústu vecí, ktoré tento zákon akože k nám donesie, no a to budeme musieť implementovať. A z tohto budú mať hlavu, a teraz poviem v uteráku, tí, ktorí majú malé stavebné úrady, napríklad ako je Liptovský Ján, lebo už aj starosta bol. A teraz taká Demenová si to dokáže vyriešiť, lebo ak to bude menej, tak oni budú musieť doplácať ten stavebný úrad. Nebude zrušený, ale z obecných rozpočtov si to bude musieť doplatiť ten úrad, ktorý to bude chcieť mať. Ale hovorím, to je debata strašne dlhá. Toto je len jeden segment zdieľaných centier. Len jeden segment. Keď už pán poslanec Čukan hovoril o tom, tak my pripravujeme za 1,4 milióna projekt na množstevný zber odpadu. To je vec, ktorá, a teraz poviem, je prelomová, pretože od 1.1.26 je zákonná povinnosť, a teraz poviem, inkasovať od ľudí len toľko za smeti, ktoré si jednoducho vyrobia. Hej. A toto je tiež jedna z vecí, kde bude treba
kontrolovať, či dynamicky alebo staticky, to sa vedie taký, nechcem povedať, že spor, ale taká debata. Teraz, kto to bude zvážať, MBU do toho, my linku budeme musieť potom robiť. To sú akože veci, ktoré sú v náväznosti, ktoré sú veľmi ťažké. My to tu narozprávame tak ako keby, že nič, ale napríklad len to, akými čípami, kde sa to bude teda prenášať, kde bude mať úložisko, kde každý, a teraz poviem s iniciálkami, bude vedieť podľa vysypanej nádoby, koľko tých smetí mal a bude robiť zálohovú. Obyvatelia budú tú zálohovú plavbu potom k určitému obdobiu korigovať. To sú všetko veci, o ktorých zbytočne dneska budeme rozprávať. Sú to veci, ktoré sú komplikované a tiež je tam spolúčasť. Hej? Tiež je tam spolúčasť, aby sme si nemysleli, že len tie veci, ktoré sú tu. A teraz prečo to hovorím? Do 2027 sú fondy, potom končia. Potom, a teraz príde holá pravda, kde sa každý bude musieť nejakým spôsobom zasprávať a pokiaľ to nestihneme teraz, lebo mňa pán primátor Mikuláša zavolal so 6 ľuďmi, že teda ako, tak oni sú, a teraz poviem, 2,5 roka za nami, čo sa týka odpadov. To hovorím teraz úplne vážne. Ja keď som im povedal, že čo my už a kde sa my pohybujeme, tak oni akože no, ale to nie je náš problém, to je ich problém. A teraz si predstav, že keď nepôjdu z fondov, pretože samozrejme, že pán minister životného prostredia to podmienil, že tí, čo majú MBU, môžu ísť do tejto žiadosti, tí, čo nemajú, nemôžu ísť. To je pomsta za to, čo spravili v parlamente, to aby bolo jasné. Čiže to sú veci, a teraz si predstavte, že my by sme mali vysoliť, a teraz poviem za zákonnú povinnosť, 1,4 milióna na naše mesto v rámci, a teraz poviem, množstevného zberu. To je ďaleko viac, ako je spolúčasť napríklad na plavárni, čo sa týka, a teraz poviem, nie externých, ale našich úverových zdrojov. Rozumiete? A kto by, a teraz poviem z tých občanov, povedal, že áno, na to, že ti tu bliká, že mám nejaký QR kód, že ma tu na nejako odčíta, že budeme mať nové stoiska, že toto zaplatíme, to tých ľudí nezaujíma moc. Viete, to každý si myslí, že keď hodí ten sáčok do toho kontajnera, že to je vybavená vec. Vôbec nie. Čiže áno, toto sú tiež zdieľané veci a toto tiež chceme zdieľať aj s obcami. A budeme to musieť vybudovať tak, aby to bolo životaschopné a aby tento Horný Liptov sa jednoducho obslúžil. Ale, a teraz poviem, to je školstvo, sociálne veci, regionálny rozvoj. Tam je množstvo vecí. Nech sa páči. No práve na to som sa chcela spýtať, či sa tie zdieľané centra nejakým spôsobom dotknú školstva, sociálnych vecí, kultúry a teda tejto sféry. Pani poslankyňa, ja to poviem takto. My by sme tu nám mohli rozprávať, že ako to máme namalované, máme to v hlavách, vieme si to predstaviť ako. My v prvom rade musíme zvládnuť MTZ-ko. Keď zvládneme MTZ-ko, potom to, čo sme po tom audite ministerstva vnútra dali, že máme možnosť robiť, tak to preobsadiť tak, aby nás to odľahčilo. Keď budeme toto robiť a budeme zazmluvnení, tak potom sa ideme baviť, ako sa ideme vyvíjať v rámci zdieľaných centier. A máme to tu nakreslené, už aj existuje v podstate taký makulár, že kde by sme teda mohli, a teraz poviem, zdieľať naše skúsenosti, alebo skúsenosti druhých s nami. Čiže toto všetko je. A teraz ja to poviem takto, to je naša šikovnosť, či budeme mať, poviem príklad v rámci školského obvodu, keď sa pýta na školstvo, 2000 detí, pretože tam potom pribudne ďalší metodik, platený štátom. Rozumieš? Čiže my sa budeme zabávať tak, aby sme, a teraz poviem, obslúžili ten región a obslúžili ho kvalitne. Toto je naša úloha. A teraz toto bude trvať 36 mesiacov. A potom príde zákon, a to viem, že príde zákon, ja som ho aj videl, kde tí, ktorí budú zdieľať tieto veci, budú mať podielové dane, pretože sa bude meniť financovanie samospráv, bude úplne ináč posudzovaný ten subjekt s občanom v vzdielanom centre alebo v vzdielaných centrách ako tí, ktorí sa dajú mimo. Tí budú mať menšie peniaze. A toto je tá udržateľnosť, keď to chcú udržať, povedali, aha, tu je úspora z rozsahu, pretože keď to budú robiť akože vo väčšom, budú to robiť kvalitnejšie, budú sa musieť niektorých vecí vzdať, samozrejme. Tie dediny nie všetci to pochopia, oni si myslia, že im ideme brať kompetencie, alebo čo, to vôbec nie je pravda. To vôbec nie je pravda. My im ideme pomôcť, a teraz poviem presne tak, ako ich pomáhame teraz. Akurát, a teraz nebudú potrebovať tú persónu, a teraz poviem na 0,01 úväzku kdesi. Tá už bude sedieť tu. No, ja sa chcem spýtať, či už existuje taká štúdia o tom, aký bude finančný efekt, pretože predpokladám, že zdieľané centra ako také na Slovensku sa realizujú v rámci plánu obnovy, áno?
No, čiže sú to peniaze Európskej únie. Či má štát už takú štúdiu, koľko by to malo ušetriť v štátnom rozpočte, áno, koľko teda by mali menej dostávať, dajme tomu, alebo teda akým spôsobom sa ušetria, či pracovné síly, či je taká štúdia, aký je finančný efekt z toho? Ja to poviem takto, keď som bol predseda z MOSu, tak toto robil Mišo Kaliňák, my sme aj za Hegerom, aj za Matovičom ešte boli, potom ešte bol tretí premiér, ten z Národnej banky, Odor. Tam je to vyčíslené všetko. A teraz poviem tak, viete, čo treba spraviť? My máme 2840, neviem koľko obcí, z toho 1400 je do 500 ľudí. A toto sa bude robiť. Toto sa bude robiť. A tam je tá úspora potom, pretože my máme najväčší počet, a teraz poviem, my sme najviac fragmentovaní po Česku v rámci celej Európskej únie. A toto nám vytýkajú. A trošku ťa poupravím, toto nie sú len európske fondy, to je 50% európskych fondov a 50% je úver štátu. Hej? Čiže my toto budeme splácať takedy a musíme to splácať úsporou, na tom nie je to postavené. Dobre, vzdelaný môžem takto? Či ešte niekto sa chce spýtať. Ono je to vo vývoji strašne tak chaoticky, by sme do toho vlietli, ale aj kvôli tomu, teda, že sme boli zaradení a schválení veľmi, veľmi neskoro. A keď si všimnete uznesenie vlády pod úplným paragrafom ako tých 21 obcí pred nami a miest. Hej. Ale mám jeden výjazd do Starej Ľubovne s Halubom Tomkom, on tam má vzdelané centra, ale pôjdem tam ako podpredseda z MOSu, sme sa dohodli, tak si to očeknem, že čo oni. Hej, lebo to sa týka aj bezpečnosti, ale nie len bezpečnosti ako mestských polícií, ale kyberbezpečnosti a tak ďalej. Čiže tam tých činností je veľa. Čiže to si budeme tak pomáhať. Je niekdy k nahliadnutiu materiál k tomuto? Čomu? No k celému tomuto projektu vzdielaní. Je, veď Míri to má napríklad. Aj ministerstvo vnútra, tam je to zverejnené. Napríklad, aha, tu nám máš celé, ti to ukážem. Toto je napríklad vzdielané centrum, riadiaci výbor. A tu na to máš všetko, aj s odkazmi. To je komplet materiál, to zase, aby ste si nemysleli, že toto normálne kontroluje štát, tam je NIKA, to je Národná implementačná koordinačná agentúra na to určená, ktorá nás kontroluje, a teraz poviem, my sme jej trňom v pete, to poviem tak, ako je, tak ale dobre, to si už nejako postrážime. Vzdielaným centram ešte treba niečo? No a teraz ideme k finančnej situácii mesta. No a teraz, ja by som sa mal asi postaviť, lebo toto bude akože dlhšia, trošku monológa. Chcem vám to povedať tak na rovinu úplne, ako to je, lebo taký bordel vo svete a v Európe, aký je, to ešte nebol. Akože tento chaos, ktorý je, sa jednoducho premieta samozrejme potom aj do samospráv. Počúvajte, ja mám toľko informácií, napríklad len zo včera, ktoré keby náhodou, že prešli, a teraz poviem do reality, a to už ma každý obvinuje z toho, že iba šírim nejaký poplach, že iba šírim nejakú negatívnu emóciu alebo čo, ale už mi začínajú ľudia dávať aj v Bratislave za pravdu, že počúvaj, to, čo si hovoril pred 6 mesiacmi, sa začína naplňať, je to problém, je to prúser. Tak ja to poviem tak, ono sa vždy hovorí, že keď sa na niečo upriami, že niekto ide brať Grónsko, tak v podstate tá situácia je úplne iná, žiadne Grónsko sa brať nebude, ale aby sa odlákala pozornosť, tak sa robí niečo iné. Toto sa robí napríklad teraz aj vo svete. Európa, a teraz poviem, je v tak zlom stave a nekonkurencie schopná, a teraz poviem, kvôli energiám. Ja to poviem, my sme mali, teraz je akurát môj klub na kraji, teraz akože my akurát SMS-kovali, a ja v rámci kraja hovorím, že my máme najväčší problém so 47 eurami na megawatt hodinu v rámci sociálnych zariadení, nemocníc, týchto zdravotníckych zariadení a škôl. Nikto sa tomu nechce venovať. My máme plyn za 58 teraz na spote, to je rozdiel 11 eur za megawatt hodinu a nikto s tými rozpočtami nikto nechce nič robiť, pretože nikto nevie, odkiaľ peniaze na toto vziať. A ja keď hovorím, to hovorím o kraji teraz, že a keď sa stane to, že bude treba kúriť na nemocničných, poviem príklad, sálach alebo čo, a nebudeme mať za čo, tak potom ako? A toto je ten problém, pred ktorým hlavu strkáme, a my si nedokážeme ani v rámci republiky povedať pravdu, ani v rámci samosprávy si nedokážeme povedať pravdu. Ja to hovorím tak, ako vám to poviem teraz. Ak prídu, a teraz poviem 25% celá 1. apríla len na dovoz aut na jeden segment
To nehovorím o tom, že 70 miliárd chce zmazať americký prezident prebytok obchodu napríklad Nemecka, kde my sme najväčší partner obchodný. No tak ja poviem, tak tu nám máme 28 až 30 tisíc nezamestnaných. No ak toto pôjde na úrady práce, tak daň z príjmu, čo je náš príjem, pôjde tak nízko dole a ukážem vám za chvíľočku, že ako, a s Ivou sme to preberali z Gajdošovou pred možno pol hodinou, že tak dole, že my akože budeme začať škrípať zubami. Čiže toto je vec, ktorá je, a teraz, dobre, Európa je nekonkurencieschopná, bude mať problémy s deficitom, ten deficit je už tu na, oni stále povedia, že to sa dá nejako vyriešiť, no nedá sa to vyriešiť, pretože už my ideme predávať dlhopisy občanom, pretože banky už nechcú naše dlhopisy. Už nechcú, pretože tam vidia riziko, že tie peniaze sa im jednoducho nevrátia. Ani obligácie, ani štátne dlhopisy. To znamená, že my sebe sami ideme kúpovať dlh za 3%, ktoré nebudú zdanené. Hej? A teraz, celý figel je v tom, že my si to valíme tak ako, že dohodnú sa lekárske odbory so štátom a to viem z debaty, a teraz poviem ministra financií, my nemáme 600 miliónov na túto reformu, ale že vôbec nič. My to nemáme kryté. Robí sa sociálna reforma za 750 miliónov, je to v legislatívnom procese, my nemáme kryté v rozpočte ničím. Si predstavte, že my, a teraz poviem, ideme 1,7 miliardy a teraz nejakým spôsobom naprávať v rámci rozpočtu, hej, a my takúto sekeru zatneme 2 zákonnými normami, len taký rachot, a pritom ani transakčná daň, ani DPH za prvý mesiac, samozrejme je to veľmi krátko ešte sledovať, že či vôbec sa tie predpoklady akože naplnia. No a teraz vám poviem takú zásadnú vec, ktorú nikto nepovedal ešte nikde, ale Maťo Chrén to povedal prvýkrát otvorene včera na Komory miest. A to je to, pán minister financií je z Ružinova, je starosta Ružinova, sú to kamaráti, sem tam idú na pivo, porozprávajú sa. 21. a teraz poviem, november, si pamätajte tento termín. Keby sa nenaplnil, tak je to super, ale ak sa naplní, tak my máme, a teraz poviem, veriteľský výbor nad štátom, pretože tam sú maastrichtské kritériá, tam je 2 roky po PVV, kde my neplníme programové vyhlásenie vlády, kde my musíme mať schodok štátneho rozpočtu pod 3% HDP. My máme 5,1 teraz. A ešte to rastie, samozrejme. To znamená, že keď príde, tak potom spravia takéto. A prečo my sa aj náhlíme, prečo napríklad ideme do toho lievika, že jednoducho musíme... Počúvajte, vtedy, keby toto prišlo, to je jedno, či by to bol bankový dohľad, lebo už aj banky sa zaujímajú o Slovensko, lebo nie sme dôveryhodný partner v rámci vracania tých peňazí, tých úrokov a úverov z úrokov. Tak keby sa toto stalo, tak my musíme zastaviť všetky kapitálové výdaje napríklad. My nemôžeme rekonštruovať nič, darmo ty máš zazmluvnené, darmo ty to musíš, jednoducho vtedy všetko stojí. Všetci zamestnanci verejnej správy na základné platy, štátne to isté. Tam sa nemôže vyplácať nenároková zložka, že vôbec. To je normálne mŕtvý štát, kde príde veriteľský výbor a povie, počúvajte, toto škrtáme, tu na takáto podpora vôbec nie. Toto nie je strašenie, to je realita. Toto sa môže stať. Je celkom možné, že tá Európska komisia povie, že ideme to odbrzdiť a nebude to, poviem príklad, 3% HDP, ale dáme to, ja neviem 20% HDP. Ale, a teraz, my to budeme musieť aj tak sa raz s tým vyrovnať. My to budeme musieť raz zaplatiť. A toto je ten problém. A teraz sa vrátim, pretože toto sú veci, ktoré veľmi ťažko ovplyvníme. A teraz sa vrátim, ja to chápem tak, že pán poslanec Čukan je človek, ktorý je z biznisu, tu nás ste viacerí, ja takisto rozmýšľam, a teraz poviem racionálne, a s maximálnou zodpovednosťou, čo sa týka vo vzťahu k mestu. A teraz ja vám poviem takto. My sme natiahli výkon za minulý rok, a teraz poviem v rámci podnikateľskej činnosti, viete, kvôli čomu? Kvôli tomu, aby sme mali 14% zadlženie iba. A to v záverečnom účte uvidíte, iba kýva hlavu. A toto je to, čo my robíme predtým, tak, aby sme si spravili, a teraz poviem, portfólio alebo finančný vankúš, a to je jedno, či to je 420 000 zmety, či to je 500 000 za smeti, či to budú vzdelané centrá vo výške, poviem príklad 180 000 ročne alebo 200 000 ročne a z toho dačo pre nás. A to preto, pretože my chceme všetky tie externé peniaze pozbierať. A teraz, keby ste počuli, ako kričali z Kisúc dneska chlapi, to iba
Každý nadával, pretože oni nemajú ani na kofinancovanie. Bankári vám povedia, sedel som s 2 bankami už, že oni najviac biznisu spravili za tieto 2 mesiace, ani nie celé, viac ako za pol rok minulého roku. Viete kvôli čomu? No kvôli tomu, že každý z obcí a miest bere kontokorent na to, aby si prefinancovali napríklad mzdy. Napríklad Prešov 1,4 milióna. 1,4, ja som s Ferom Olhom o tom rozprával. To sú katastrofálne veci, čo sa to deje. A my, ja to poviem takto, ja neviem akým zázrakom, my plávame pomedzi to, a to teraz, viete ako nám rastie majetok? To je tak, že to, čo sme boli pozrieť, to je za 3,4 milióna, z toho 950 000 máme externé, 1,4 milióna je v podstate to, čo bol rezervný fond, ktorý kapitalizujeme a ťaháme z toho a hospodársky výsledok bude, a teraz poviem okolo 400-420 000. 800. No dobre, 400-800, tak už si to upresnila. Čiže toto sú tie veci, kde si my neháme a toto je tá zodpovednosť, že keď my budeme potrebovať, a teraz poviem, aj to gymnázium, keď oteplíš, my sme, a teraz to poviem, Martinka to vie, my sme preberali gymnázium v strašnom stave, akože finančnom. A vychádza to tak, že my sme zmazali, a teraz poviem, ďaleko viac dlhu, ako sme zmazať chceli. Ten výsledok je ďaleko lepší. Ďaleko lepší. A už sa nehovorí o 140, ale o nejakých 30 000, ktoré máme akože v rámci debetu. Čiže toto sú všetko kroky k tomu, aby sme, a teraz poviem, preplávali naozaj. Ale toto treba teraz nastaviť takto. Toto musí takto zapadnúť všetko. Ako náhle sa dostaneme a vylámeme si zuby, máme problém. Ja nehovorím, že to bude bez problémov. My tiež budeme musieť, ja som povedal, na ministerstve vnútra predĺžiť termín, lebo s amfiteátrom. Ja som už volal s krajom, pretože alokované prostriedky už sa tam, my to môžeme už podpísať a začneme aj zajtra kopať robiť. Ale, a teraz poviem, tých 200 000 my budeme potrebovať nie 250, ale 233 000 na gymnázium. A pamätáte si, keď sme boli na gymnáziu, tak tam sa viedli také debaty, že na čo nám to bude a ja neviem čo všetko. A napriek tomu ja som povedal, že gymnázium nám akože zasiahlo, hej, do tejto koncepcie, do tejto stratégie. Zasiahlo nám. Je to predsa len 1 000 000 eur. Ale zase na druhej strane my sa z toho akože vieme dostať. My sa vieme z toho dostať a teraz poviem, my sme aj územný plán. Viete, čo je najväčší problém Hradku? Najväčší problém Hradku je teraz počet obyvateľov. Nad týmto musíme robiť. Tu nám musíme, a teraz poviem, podržať všetky tieto veci, ktoré sú. A ja som bol včera na debate s generálnym riaditeľom agentúry na podporu bývania, tá nová, čo je teraz tzv. Štátna podpora na nájomné bývanie, pani Listová. My sme sa už dohodli, že aká podpora by išla, už má zaevidovaný Hrádok, my jednoducho pôjdem, ja tam pôjdem na tú agentúru, dohodneme to, lebo toto sú byty nie nájomné mestské, to sú s podporou štátu, kde bude nájomník, ktorý si nájomný, teraz poviem nájom, bude splácať ten byt, on sa stane vlastník toho bytu. Podľa toho, ako si to nastaví s bankou, hej, dať to o 4, dať to o 40 rokov, dať to o 4 mesiace, hej. Čiže, a toto nám chýba, toto my potrebujeme, A teraz, pamätáte si, keď som povedal, že vzdialené centra, že aké budú dôležité pre mesto, že akú infraštruktúru potrebujeme? Veď bonifikácia infraštruktúry je presne to, čo ste dneska boli pozrieť. To, čo ste boli pozrieť, za chvíľočku máme šport, volejbal, bohužiaľ, že to takto poviem, ale máme problém. A veľký. Čiže toto sú tie veci, ktoré treba. V rámci financií to máme, ja nehovorím, že to máme všetko perfektne. My máme rizika. To tiež, akože som si myslel, že kvôli robote už nebudem mať besené noci, budím sa kvôli tomu, samozrejme, že hej, ale zatiaľ to kombinujeme tak, aby sme, a teraz poviem, všetkým týmto preplávali tak, aby sme spravili aj tú plaváreň na fullku, aj aby tí ľudia v lete si mohli kúpať, aj aby sa vyvíjali tie, poviem, tržby v športovom komunitnom centre, každý deň som tam, aby to išlo tak, ako je treba. Aby aj tí strelci dovalové mali a tak ďalej. Toto všetko, ja tomuto rozumiem, aj sa to jednoducho spraví. Len, a teraz poviem, budeme musieť byť veľmi trpezliví a veľmi obracať všetky tie procesy tak, aby to jednoducho takto zapadlo. Pretože tá doba nie je prajená. Tá doba je strašná. A ja to poviem teraz tak. Keď si vezmete, a teraz poviem, RISAM a zúčtovanie miest a obcí v rámci Slovenska, že ako sú na to s likviditou a s cashom, tak ja vám poviem, že celý východ už predáva napríklad akcie vodárenských spoločností.
To vám hovorím tak, ako je. To je na oddialení len času. No áno, to je presne to isté ako kontokorent. Čiže ono ich to dobehne. Tým chcem povedať, že my sme nesiahli ani na toto ešte. No dobrá, akú máme stratégiu, čo sa týka zvyšovania počtu obyvateľov? ŠFRB máme vytipované, kde by sme to mohli? Vy ste teraz schvaľovali, ja predpokladám podľa územného plánu, že tam pôjdu bytovky. Teraz, ja napríklad, kde som ho nehal? Hej, lebo som ho hľadal. Hej, ďakujem. Napríklad, ja vám to poviem takto, sú pokročilé jednania s Bílou, tu na tento pozemok. A teraz ja to poviem takto, mne vôbec nejde o to, či to bude Bíla, Bedronka, alebo čo to bude, mne to je úplne jedno, dokonca. Ale ja som už s Listovou dohodnutý, teda, že oni nám to pustia, že dajú štátnu pomoc na tých 5 poschodí vyššie, tak, aby ten, teraz poviem, súkromný podnikateľ tam postavil tie byty, aby sme to dali k dispozícii. My keď sme 148 bytov dávali na Športovej, nám sa zdvihol počet obyvateľov nejakých 80-90. My sme teraz nad 7 000, veľmi, veľmi tesne. A keby ste videli napríklad dneska zažiadať byt, chcú byt, skokavý, 5-členná rodina, s trvalým pobytom, robia tu nám, my nemáme kde im dať. My nemáme kde. My sme pomenili územný plán a teraz treba využiť ten územný plán, kde sme menili na to, lebo sme to menili kvôli bývaniu. Hej? Kvôli bývaniu. Celiny, aby sa... Koľko máme žiadosti na byty? Cez 200. A celými sa robia? Tak je, áno, ten oný tam je, ten pohyb je tam. Akože toto bude treba oživiť, veď tu je šéf stavebnej komisie, veď to preberajú tam, chodím tam. Toto nám treba zobudiť. My toto akože, aj ten vlád, aj tú vodu, aj ten šport nejako uplácame, aj kultúru, všetko toto, ale pre niekoho to treba robiť. Pre niekoho... Tá Tesla a ten projekt... Tam je to mŕtve, Tesla je úplne zle na tom. Tam je to mŕtve. Také budovy napríklad, ako je Smrek alebo Lovnica? Smrek, to je v jednaní, ja som povedal, že máme 5 budov, ktoré sú akože v stave zlom. Ktoré by mohli byť byty. No ani byty nie, ale nech to je napríklad hotel, reštaurácia a tak ďalej. Napríklad aj bytový podnik. Viete, ak bytový podnik prejde tu na mesto, no tak z toho treba spraviť bytový dom, tam kde je bytový podnik. Tak bude 5 bytov, bude 5 bytov, bude tam 15 ľudí, 20 ľudí bývať, tak bude 20 ľudí bývať. A toto je teraz to alfa a omega. My si môžeme spraviť aj ovál, my si ho môžeme aj nasvietiť a budeme platiť za to svietenie, ale tie peniaze musí doniesť niekto, dan z príjmu. Je 51,5% teraz, po materských školách, keď prešlo do prenesenej kompetencie tento originálny výkon. Čiže neviem, či som to povedal zrozumiteľne, ani to nechcem viac rozpitvať, lebo tu by sme boli do večera. Ja to poviem tak. Každý od Boha deň, ale to fakt vážne, idem za Ivou, pýtame sa, ako to ideme spraviť, čo ideme robiť, ako to ideme nastaviť tak, aby sme toto všetko zvládli. A ja vám garantujem, ja sa tu cítim v tomto prostredí dobre. Čím rizikovejšie, čím je to väčšia výzva, tak ako fakt, tak sa viem hecnúť a si poviem, tak si poviem, že počuj, z tohto musíme vykorčulovať a musíme nájsť na to akože systém. Na to musíme nájsť systém a verím, že aj nájdeme. To je v finančnej situácii v meste. Chcete ešte niečo k tomuto? Neviem, či som to povedal zrozumiteľne, ale snažil som sa to tak nejako. Informácie o investíciách a stavbách. Ja čakám veľký problém s materskou školou tu na Hradná. To keď sa akože vyčistí, odkryje, je to stavba z 50 rokov. Hej, po konci vojny, tam môže vyskočiť kadečo a môže s tým byť problém. No ale tú kapacitu zvýšime, jednoducho spraví sa, robíme to pre mladých ľudí, robíme to pre tú službu, aby tí ľudia, keď tu dojdu, mali kde do tých škôl tie deti dať. Ja vám chcem len ukázať ešte jednu vec, to ste nemohli vidieť na tej stavbe. Tá strecha je už prekrytá, ona už má izoláciu, tam už nenaprší. Tam je už parozábrana, je tam prvá izolačná hmota, za chvíľočku tam pôjdu panely. Čiže toto je akože v poriadku, už je zabetonovaná aj táto časť. Ale to som ukázal kvôli tomu, že tie technologické postupy sú takisto robené tak, aby sme, ja teraz poviem, nestrácali čas, a teraz poviem v čase máta nás ten 21. a teraz poviem november, kde by sa mohlo niečo stať, čo by nás mohlo akože strašne mrzieť, že to jednoducho nedokončíme. Rozumiete?
Čiže toto neovplyvňujú. To, ak sa stane, tak to jednoducho zastane a my tu budeme sa škrabať a hovorí sa, že paušálny dôchodok, napríklad starobný a podobne, čiže to sa rozpráva kadečo, ale hovorím, nechcem strašiť. My musíme byť pripravení na tú alternatívu, ktorá je najhoršia. Preto do toho tam mlátime. Preto sa snažíme to urychlovať. Preto jednoducho tieto veci. Investíciám ešte takto poviem, že uvidíme, ako dopadne toto tu. Žiadosť tu je v apríli, alebo kedy bude ďalšie zastupiteľstvo, tam okrem záverečného účtu budú aj podmienky tu na tejto súťaže. Z nášho pohľadu nič dôležitejšie ako 5 poschodových bytov nad tým neexistuje. Čo bude v tom podlažnom parteri, nech si tam robia aj vlašský šalát. Teraz to poviem tak trošku priťahnuté za vlasy, ale toto je pre nás dôležité. No, k tomuto informácia, nech sa páči. Ešte k škôlke by som sa chcel opýtať, či tých žiadostí o škôlku je tiež viac, ako sú priestory? Ja to takto poviem. Viete, čo sa stane? Tým, že prešla originálna kompetencia na prenesený výkon, tak Drucker bol taký garant, že on dal do tzv. Garančného fondu pre tie malé škôlky na tento rok doplatok v tej výške, ako doplácal štát v roku 24. Ináč povedané, ak v obci XY je 14 detí v škôlke a ten poplatok, ktorý tam je a ten normatív, ktorý príde na tú škôlku, tak ten rozdiel doplatí štát. Ale v 26. roku už si bude musieť tá obec rozmyslieť, či to doplatí zo svojho, či to dá na bremeno toho rodiča, alebo to jednoducho zruší. A toto je tá príprava, dobre sa pýtaš, na to, že my máme kapacitu v Dovalove voľnú a máme kapacitu Tuna, ale Tuna bolo treba robiť strechu. Viete, tam to už jednoducho pýtalo, hej, táto oprava. Čiže áno, kapacitne sa pripravujeme na to, že Tuna zbehnú, a teraz poviem deti, teraz poviem z tých priľahlých oblastí, kde budú hľadať, a teraz poviem ten výchovno-vzdelávací proces u nás v Hradku. No. Dobre, v rámci, a teraz volejbalový klub. No, ja vám poviem, ja som tu na totálny schizofrenik, pretože stala sa taká vec, že naše dievčatá sa tak akože, tie bývalé naše reprezentantky, čo sú tu, na čo boli, a tak dali sa dokopy, spravili ženský manšaft, no a idú vyhrať slovenskú druhú najvyššiu súťaž. Sú prvé, porazili aj Nitru, aj Trnavu. No a teraz mali by sme ísť do extraligy. To znamená, že v rámci mesta Liptovský Hrádok prvýkrát by mal, a teraz poviem to je jedno, či individuálnych alebo kolektívnych športov, mesto Liptovský Hrádok má v extralíge normálne, teraz poviem, dospelý klub, hej? No a teraz je s týmto problém. Ja som sa pýtal, dvakrát som bol s primátorom Prešova. Prešov chce aj hokej, aj fotbal, sú prví aj tam, aj tam. Jednoducho odpísali, akože že idú vypadnúť, jednoducho 140 000 to stojí. Keď som sa pýtal tú štruktúru, som si už nedal tu, ale mám to, lebo dneska elektrika nešla, poslal mi to. Z tých 140 000, 56 000 je platenie Prešovskému kraju za halu. My halu máme svoju. Oni im aj platili niečo. Ja som sa stretol s niektorými hračkami, oni chcú jednoducho postúpiť. Máme stretnutie s pánom prednostom, s trénermi, teda, že čo ideme s týmto robiť. Ja len dávam informáciu, že jednoducho tento problém je na stole. Samozrejme, že až by sme sa rozhodli do toho ísť, tak to bude niečo stať a bude to treba nejakým spôsobom finančne sanovať. Ja som už tak preventívne obehol týchto sponzorov, dvoch, či by boli akože v stave nosiť akože ich meno na tričku okrem teda Liptovského Hrádku, tak mám jeden prísľub jednej firmy, že áno. Samozrejme, že tú výšku ešte nevieme, ale toto bude treba zrátať. Ale toto pôjde s číslami do aprílového zastupiteľstva. Toto je len teraz informácia, že už to idú vyhrať, alebo už to vyhrali, už majú taký náskok. Sobotu hrajú s Prešovom Bčkom. No, čiže, ale Prešov ide Bčko, dokonca to ešte nič. Prešova chce ísť z extraligy preč, čiže oni to nebudú siliť. To znamená, že to ideme vyhrať a teraz sa musíme dohodnúť, že čo. Či to pôjdeme, že to odpískame a povieme, poďakujeme, že viete, čo ostanú v tej súťaži, že ideme skúsiť na rok bez posíl, že či ideme zháňať posily, alebo jednoducho povieme, že viete čo, nám stačí to, čo robíme teraz, bodka.
Nech sa páči. Môj názor, alebo aj tak, keď si vezmeme históriu futbalu, v čase najväčšej slávy sme tú 3. ligu vyhrali a sme si povedali, nejdeme do tej 2. ligy, lebo nás to vycucia totálne. Takže treba zvážiť pre a proti, či aj ten volejbal, či budeme hrať tú 2. ligu, bude sa hrať super, v pohode, alebo ideme na rok, napríklad do 1. ligy, stiahneme sa o 100 000 napríklad a volejbal skončí. Dobre, ja tomu rozumiem. Ja by som, dobre, možno, že by sme tam na rok mohli ísť, mohli by sme to skúsiť. Pre mňa je ale čiara tam, kde by sme mali kupovať hráčky. Pre mňa je, ak to v tejto 2. lige vieme zastrešiť, ja neviem, svojimi, teraz asi nekupujeme, neviem. Nie, to sú všetko naše hráčky. To sú všetko, čiže ak by to malo pokračovať tak, že pôjdeme so svojimi, nebudeme kupovať hráčov, tak možno, že by sme mohli skúsiť, či tam vieme a sa udržať, ale ako náhle už by to malo byť tak, že preto, aby sme sa tam udržali, budeme ďalšie financie používať na to, aby sme kupovali hráčky, tak to si myslím, že nie. To sme si vtedy povedali, že nebudeme robiť. Ja toto vylúčujem. Ja by som ani touto cestou nešiel. Ja to poviem takto. Sú tam hráčky, ktoré majú pred sebou profesionálnu kariéru. Jedna ide teraz do Talianska, na skúsi, druhá do Fínska. Toto akože sa môže stať. Ja keď som sa ich pýtal, teda, že či by ostali v prípade, že sa rozhodneme, že áno, a teraz ozvali sa napríklad takí, čo sú vo Frýdkom Místku, čo žijú, ale Hádočanky, Kata Frýdmanská, volala, že ona by prišla pomôcť. Oni by práve prišli pomôcť, že cítia, že sú lokál patrioti, že by išli do toho manšaftu, že by sa to zložilo, a teraz poviem, bez legionárov. Že jednoducho žiadne černošky, nič. Ste videli v finále teraz pohára Bratislava, Slavia s Červenou hviezdou, či čo to bolo v Žiline, v tej novej hale. No a tam máš, to je ako v hokeji pomaly, tam máš akože 40% cudzích. Toto nie, toto ja vylúčujem, to je nezmysel. Teraz ide o to, že, lebo oni to tiež kvôli niečomu hrali. To je presne tak, ako keď idú deti na olympiádu, tak chcú postúpiť na tú olympiádu, chcú ísť na tú Európu, chcú ísť na ten svet. To je jedno, či sú to tanečníci, či sú to, ja neviem, Robocop alebo čokoľvek, tak toto je presne to isté. Tam ten duch toho mužstva je silný, veľmi silný. Oni jednoducho spravili partiu, s ktorou nikto nerátal. Nikto. Ja som bol na prvých zápasoch a bol som potom na zápasoch, som sa bol aj s Nitrou pozrieť a ja vám poviem tak, v Nitre bolo centrum olympijskej prípravy, ja som si myslel, to sú dievčatá, ktoré jedia zvlášť, trénujú zvlášť, 2 fázy majú, rehabilitáciu, všetko, to je ako, ja som si povedal, tak to nás za to, že je spuknutý bola, a my sme 3-2 vyhrali. Ja som akože bol úžasnutý z toho, čo sa akože dialo na placi. Fakt. No, treba to spočítať. Extraliga je už o tom, že sú to profesionálne hráčky. Vieš čo, v Prešove sú študentky, toto je napríklad veľký handicap, pretože sú tam vysokoškoláčky, ktoré napríklad sú v rámci vysokoškolského športu. Odídu potom. Odídu, oni by museli dochádzať, hej, napríklad, že ten tréningový proces, ale toto už rozoberáme opäť za drobné, teraz ide len o to, že ja som vám to oznámil, ja nechcem nič ani, či poviete, toto, čo Michal povedal, že áno, treba to zrátať. Ja ten makulát z Prešova bude mať, čo dostávali, či boli platené, koľko boli platené, ako to tam fungovalo, alebo napríklad cesty sú tam ďaleko drahšie, lebo to je všetko Bratislava skoro, to z Prešova do Bratislavy to máte o 200 km viac ako z Rádku, ale aj tak je to drahá cesta. Čiže toto treba všetko akože zvážiť, ale treba to potom aj zdôvodniť, viete. Lebo ak nám odídu z týchto dievčat, napríklad, ako hovoríš, do Fínska, do Talianska a podobne, ostane nám niekto tu? Ja to poviem takto, my máme, ten volejbal je u nás taký, že... Je tradícia. Nie, tam sú, to je od prípravok zabezpečené, tak pôjdu mladé hrať. Budú predposledné alebo posledné v tej prvej lige. Ale to je našim údelom, to je v poriadku. My musíme vychovať decká, teraz poviem dobre, pre Európu, pre reprezentáciu, veď tu nám bolo reprezentantie kašu. To vám môžem povedať minimálne 5-6 za posledných 10 rokov. No. Čiže tu sú akože, teraz ide o to, že treba to dať, tak ako sa rysuje, poviem príklad, v Dovalove Strelci, že sú tam, že možno budú olympionici. Hej? Že toto treba akože
nezanedbať. Pretože ja keď teraz pozerám biatlon napríklad a vidím, že ako naše talenty dostávajú 9 minút v behu, tak si hovorím, že tie dievčatá bohužiaľ tam nemajú čo robiť. Nemajú. Oni by mali zakázať reprezentovať, lebo to je ako na nervy, to človek už televízor by radšej vyhodil. Naozaj to hovorím teraz akože nie, že by som chcel niekoho znevažovať, ale je to jednoducho tak. A toto sú veci, kde ten šport už nikto nechce podporovať. Nikto. Toto je len v rámci rôzneho. Dobre, môžeme uzatvoriť v rámci rôzneho, som sa natáral, teda som povedal, že budem stručnejší. Ale nejako som sa rozhodnul. Interpelácie, ja vám poviem ešte takto z minula. Boli tam také zaujímavé interpelácie, pán poslanec Vodrážka ohľadom tlmočil požiadavku divadelného súboru spraviť úpravu a obnovu osvetlenia, ozvučenia a tak ďalej. No, ja som bol aj s vedúcou na debate s pani Števčekovou a ponúkli sme im totiž jednu vec, že až by mali, lebo oni robia dobrú robotu, oni robia fakt naozaj takú robotu, ktorá stojí, ja teraz poviem, aj veľa úsilia a tak ďalej. A podľa mňa nedôstojný priestor, tak sme im ponúkli osvetlenie za 180 000, ozvučenie za 180 000, šatne, ktoré ste videli, aj preto ste ich videli, aby to robili tu na pre 420 ľudí. A ona mi telefonovala, že dala to do súboru, že áno, že ten súhlas tam je, ale ešte, že by sme si mali tie, a teraz poviem, tie drobné veci. Samozrejme, že a teraz poviem využitie kultúrneho domu v Dovalove, nad tým sa budeme zamýšľať, ako to využiť. Ale, a teraz, to je presne to, že budeme zdieľať. My sme nerobili, a teraz poviem, ten kultúrny dom a nevybavovali zvukovou kabínou, to veľmi dobre vieš, aby sme tam 2 razy do roka dačo robili. Ani amfiteáter ľudia my nebudeme stavať preto, aby to bolo, a teraz poviem, hej, my tam budeme robiť. A teraz dajme tomu tie kina, budeme tam robiť začiatky školského roku, koniec školského, rozumiete? To už, tam máme múdre hlavy, čo to študovali, nech sa akože s tým potrapia, ale toto nám treba robiť. Čiže toto je na to margo, lebo ja som povedal, že táto bola tá interpelácia. No plesová sezóna, to som ti, Michal, hovoril teda, že sme sa dohodli, že sú solidarity nie. No. Lebo ma veľa ľudí zastavilo, že to bola dobrá otázka, že oddelenie kultúry, či si už aspoň do zošita zapísalo. Áno, niečo. My to budeme robiť. Na rok 26 január. Áno, hej, toto už spravíme. Toto už spravíme s tým teda, že budeme sa musieť popasovať s stropom v estrádnej sále. Hej, tento strop by tam mal byť. Je ten prach, čo tam je. Čiže toto budeme musieť tiež spraviť. Opäť náklad. My budeme musieť mať náklad aj to parkovisko pred poliklinikou. To som sa zaviazal. Čiže sú tam také veci, ale to sú také drobné. Dorobiť ďalšie veci a tak ďalej. Toto bolo všetko. V rámci interpelácií, nech sa páči. Pani poslankyňa. No ja sa chcem spýtať, že v akom štádiu a či vôbec niečo také budeme mať. Do konca roku 2024 nám robil filmovú dokumentáciu a v TV Liptovskej Radok Libor Pač. Či teda budeme mať niekoho, pretože tá dokumentácia bola, ja si myslím, že aj zaujímavá, aj prospešná, takže či niekoho máme. Ďalej chcem poprosiť, neviem, aké je to číslo uznesenia, ale ja som sa stretla s viacerými ľuďmi, ktorí skrátka, chcem v rámci uznesenia o karte seniora, chcem poprosiť, aby sme hlasovali o zmene a predĺžiť možnosť vybrať si kartu seniora do 28.2., čiže o 1 mesiac, nechať to na 2 mesiace. To je ďalšia vec. A potom, rozprávali sme sa o tom aj s Maťkou Hrabalovou, ale ja som to už tu dávala ako podnet a vec, aby sa zistila. My máme na školách už veľa detí s potravinovou intoleranciou. Ja som dosiaľ nedostala odpoveď na to, či bude možné v niektorej z kuchyň, na jednej, na druhej, alebo teraz máme dokonca 3. školu, pripravovať stravu pre deti s intoleranciami.
jedálni. Ja si myslím, že toto by bola služba rodičom, pretože deti, ktoré majú intolerancie, a Maťka o tom bude asi vedieť viacej povedať, pretože je súčasťou toho v škole, vlastne rodičia buď im pripravia suchý obed, ak sú dlhšie v škole, lebo dakedy idú na obed, ja neviem, okolo 12. a potom ešte majú ďalšie 2 hodiny a tým pádom tie deti, ktoré nemôžu sa stravovať v školskej jedálni, tak musia mať suchý obed, alebo teda sú bez obeda, tak vlastne sú tieto deti zvýhodnené. Takže moja otázka je, či my máme takú informáciu alebo takú štatistiku o tom, koľko detí máme s potravinovou intoleranciou a či by sme do budúcna, možno od budúceho školského roku, vedeli pre takéto deti pripraviť osobitné stravovanie. Možno, že by to bolo trošku drahšie, ako je to deti, ktoré môžu jesť bežnú stravu, ale ja si myslím, že rodičia by si možno toto aj radi priplatili, keby takúto možnosť mali. Takže to je ďalšie. A ešte sa chcem spýtať, v akom štádiu, či je už podpísaná, v akom štádiu je zmluva s METom a akým spôsobom si tí, ktorí budú platiť bytovému podniku plnú cenu, budú môcť uplatňovať tú kompenzáciu. Dobre. Či to pôjde na základe zmluvy, dohody, lebo ja som sa rozprávala s pánom riaditeľom, s konateľom bytového podniku, oni musia účtovať zazmluvnenú cenu a tá kompenzácia pôjde z mesta, čiže do akéhokoľvek prenájmu v takomto prípade budú vstupovať 2 subjekty, bytový podnik a mesto, a akým spôsobom si budú môcť uplatniť kompenzáciu. Dobre, môžem všetko? Budem odpovedať, lebo hej. Tú poslednú otázku to poviem, my sme pred 2 hodinami, Miloš ani netelefonovali, hej, pretože už sa boli pýtať z polikliniky. Presne ten mechanizmus, čo dáva Vúcka v rámci, a teraz poviem, uplatňovania nájmu, respektíve energetickej náročnosti, tak my ten kompenzačný mechanizmus budeme presne používať na kompenzáciu napríklad týchto vecí. Hej? Čiže tam to je v podstate analógia toho, ako sa to platí, a teraz bude to ponížené o tú kompenzáciu, ktorá nám vyjde. Pred podpisom SME, tak si mi povedal Miloš, pred hodinou, aj neviem koľko to bolo, pred podpisom SME malo by to byť okolo 420 000, čiže toto je prvá vec. Druhá vec, čo sa týka toho filmu, ja to poviem takto, tu nás sa stala jedna taká vec, ale nebudem to toto rozpitvávať. Ja som s Rišom Šoporom predbežne dohodnutý na tom, že ako filmár by nám pomohol, a teraz poviem, všetky tie veci v meste chronologicky nejakým spôsobom zmapovávať. Hej? Čiže toto je rozrobené, uvidím teda, že či sa dá to na to hovoriť dá. Tá intolerancia, ja som od pani poslankyne toto už počul a tu vôbec nie som doma. To bude treba zrejme prejednať s hygienou, to bude treba prejednať, ja neviem, s jednotlivými. Ak môžem, ja som poskytovala k tomu viac informácií, pretože už som to aj zatepovala pán primátor. Čo sa týka toho, tá minimálne, čo je prvé, musia to byť zvlášť priestory. No. Nemôže to byť priestor v rámci tej školskej kuchyne, musí to byť nejaká zvlášť miestnosť, kde sa pripravuje jedlo pre takéto deti. Takisto kuchárka musí byť zamestnanec vyškolená priamo na tú dietnú stravu, buď napríklad v nemocniciach, keď majú takéto podobné stravovanie, alebo takým spôsobom. Ale my ako škola, vlastne keď sa zmenili teraz zákony, my v rámci poskytovania nejakých podporných opatrení žiakom, máme podporné opatrenia pre žiakov, ktorí majú dyskalkúliu, dysgrafiu a podobné záležitosti. Je jedno podporné opatrenie aj poskytovanie dietného stravovania žiakom s rôznymi intoleranciami. Rodič si môže požiadať a my ako škola nemôžeme vyhovieť, lebo nemáme túto možnosť. Takisto je, prečo to my zatiaľ nemáme na škole zavedené, musíš mať 10 detí s rovnakou intoleranciou, aby si vôbec mohol takéto niečo si žiadať. Máme tých detí možno 10-11 školu. Ale sú to intolerancie, či už rôzne intolerancie, čiže preto som ja bola, že či to nemôžeme v rámci mesta poriešiť vo viacerých školách, lebo tam sa nájdú takí žiaci, máme aj kolegov, napríklad mám kolegyne, ktoré toto nespĺňajú. Čiže momentálne je to riešené tak, že dostávajú nejaký príspevok zo štátu na tú stravu, keď sú obedy, ktoré nemôžu tie deti, ale je to o tom, že nosia si rôzne v krabičkách a máme potom mikrovlnku, že sa im ohrieva tá strava, ale keď majú deti 25 minútovú prestávku pomedzi vyučovanie, je to komplikované, hej, aj to ohrievanie stravy a podobné veci, čiže preto som, že keby sa to robilo v nejakých priestoroch, kde by sa zvážalo do všetkých škôl v rámci mesta. Toto budeme musieť v prvom rade zistiť, že koľko je tých
A teraz poviem intolerancii. Nahlásených. Martinka. Ja nahlásených, keď beriem, že vlastne títo rodičia sa nestravujú, ale dostávajú dotáciu od štátu, aj za tieto deti, ktoré my im posielame na účet. Nie je to úplne celkom tak, že sa o nich nestaráme, aspoň to vlastne je dotiahnuté dokonca v tomto zmysle, že dotácia z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny ide tomu rodičovi na stravovanie. Na takýchto preplácané okolo 20, nedajme 10, jedna škola, 10 druhá škola, a to je prehrané číslo. Ja nevravím, ale že toto je číslo 100%, keď sme to zisťovali, ale naozaj teraz dietné stravovanie si vyžaduje zdravotníka, dietológa na varenie, hej, čiže to je, a ja pre jedno dieťa urobiť to len tak nebude chcieť nikto, pretože pre to dieťa navariť konkrétne takú dietologickú stravu, ako to ono na tú intoleranciu, nebodaj nejakú vážnejšiu alergiu potrebuje, tak naozaj to si neviem predstaviť. Čiže musel by to byť určite odborne kvalifikovaný človek a určite by musel variť len pre určitú diagnózu, lebo keby sme mali pre každého, hej, tak to sa nedá. Pre jedného to. Nemáme na to financie. Nie len prostriedky, ale aj vlastne personál k tomu treba, hej. Dobre, vieme o probléme. Vieme o probléme, to už riešime dlhodobejšie, keby sa nejaké, ale v tomto smere sa nezjemnia žiadne podmienky, pretože to si nikto nezobere na triko, uvaliť dieťaťu s nejakou zdravotnou diagnózou, obed inak tak, ako ho má, hej. Čiže ja si neviem, inak iba ak naozaj by boli nejaké iné dotácie pre tých rodičov. Ja to trošku otočím, tak potom by sme mali, a teraz poviem, možno nejakú kompenzáciu týmto rodičom, a teraz poviem aspoň finančnú, dať na to, aby sa... Ja zo strany štátu, hej, ale ja nepredpokladám, že to pokrie náklady prípravy toho jedla. To isté som bola moja posledná veta, hľadať možno len spôsob, si povedal, ako týmto rodičom skôr pomôcť viac finančne. Tam ani nie, lebo mám aj kolegyne, ktoré toto vlastne pre vlastné deti poskytujú, alebo majú s deťmi takéto problémy. Tam je problém, že tu v meste ani nezoženieš tú správu, hej, že to je všetko len o tom, že musíš si to ty zabezpečovať. Teraz ten zamestnaný rodič, keď má riešiť naozaj dennodenne, deti si vystaví na pani poslankyňa, a ingrediencie na prípravu tejto stravy je dostať kúpiť? No veď to hovorí. Veľmi ťažko. Ja akože momentálne som veľmi osobná, pretože dcere diagnostikovali aj na mlieko, aj na vajcia. A teda akože variť takému dieťaťu je celkom náročné. Popri tom všetko, ale neriešim to len kvôli tomu, to už mám rozhodne. Dobre, vieme o tomto probléme. Robíme si aspoň štatistiky na školách a pozisťujeme to, že aby sme vedeli, kde znievajú rodičov, ktorí to ani nevedeli. Posledná vec bol poslanecký návrh predložiť tú kartu seniora do 28.2., hej, čiže... Neviem číslo uznesenia. Ja to poviem takto, toto som povedal pred, ako si to predložila ty, ale dobre. Teda, kto je za to, aby sa predložila táto karta do konca tohto mesiaca? Kto je za? Ale je to všeobecne záväzné. VZD-ko, áno. No tak... Tak VZD-ko. Takže to nezmeníme, len takto treba nové VZD-ko. No dobre, ale keby sme to mali zverejniť, akože VZD-ko dopredu a trojtretinovú väčšinu, tak potom sme, ja teraz poviem, v pol roku. Ja to nechcem už pre tento rok, pretože pre tento rok je to uzavreté. A v priebehu 25. roka, aby sme to doriešili, ja už tú administráciu okolo toho som si myslela, že to uznesenie, nepamätám si to dobre. Takže aby sme to v 25. roku stihli a od 26. Dobre, v rámci interpelácií, nech sa páči. Ešte verejný prísľub tu na ohľadom pán poslanec Vodrážka, to je to strelectvo, to, čo sme sa dohodli, hej, to platí. Dobre? Nech sa páči. Boli sme s pánom Kazárom na výročnej schôdzi DAZ-ky a slúbili sme im, že sa trošku za nich postavíme, že či tam je nejaká taká nádej, aby aj oni, lebo sú to takí chlapi naozaj srdciari, že robia to vo voľnom čase a to je vec, ktorá sa vlečie už roky. DAZ-ka, ja vám poviem takto, ona je funkčná, oni sú aj dobrá partia, majú nevhodné priestory. Určite im v niečom pomôžeme, nejako parciálne zase vyriešime, lebo strecha sa tam robila, teraz kúrenie by mal byť problém však, či čo? Oni majú problém teraz usušiť hadice a usušiť si obleky. Však, no Peťo. Tak toto sme už riešili dávnejšie, už to aj minulé volebné obdobie, keď som sa trochu tiež ako bojoval. Tam som už trošku strátil motiváciu, lebo bol som asi tam sám, žiadny z poslancov, každý rieši kultúru, šport. Ale na týchto ľudí, ktorí to robia za stanič a každý to z nás môže potrebovať, tak sa na nich trošku ako nepozerá, ako na ľudí, ktorí nám môžu pomôcť, hoci komu z nás.
A včera sme sa trošku aj na dozornej rade na tom podniku bavili o tom, že aj dneska si to spomenul, že tá budova možno aj tým celým pozemkom niekedy sa môže predať. Ja viem, že tam sa investoval do tej strechy, aj na môj podnet, ktorý sme chceli zachrániť v tomto auto, aby bolo vyparkovať, naň pršalo. Ale bavili sme sa aj o ďalšej možnosti, ktorá by bola pri hýbadle. Tam sa nám nepodarilo už druhýkrát asi predať, sem tak vidí, tú budovu, kde bude stále problém, však je tam to vecné bremeno, aj s tým kúrením, aj s tou trafostanicou, či by sme im tam nemohli ten priestor a tam by boli asi minimálne aj tie možnosti financovania na tú prerábku. Tam v podstate strecha je dobrá, vymeniť okná, dvere, kúriť tam netreba, lebo tam je dosť teplo aj z toho. Či by sa to tam tých chalanov, lebo fakt si to zaslúžia. Tým pádom by sme v podstate celý areál dali akože preč bytového podniku aj s tou garážou, akože či čo to je. No, dobre. A že by sa im tam ten priestor spravil, hovorím, a že by ste vedeli aj svoj pomocný nokaz spraviť. Dobre. A to by boli blízko aj profesionálov v podstate. No, blízko. Dobre, za natáďaka. Nech sa páči. Pán poslanec Vondráčka. Ešte na tej našej Slnečnej ulici, tam sú už stromy vlastne vrastené do elektrického vedenia. Neviem, že či to ide aj cez nás technické, alebo sa musia osloviť. Dobre, ďakujem. Pán poslanec, a teraz po Ingrigo a potom Mávety. Chcel by som poprosiť, neviem, či ešte stále pretrvá ten problém, ale pred 12. som išiel cez veľký podchod a vôbec tam nesvietilo svetlo. Či to už je vyriešené, alebo naozaj veľká tma tam bola. Odstávka elektriny. Dobre, tak akurát som vtedy išiel, takže už teraz som si to ešte chcel kontrolovať. Dobre, pán Škuta. Ja mám také pripomienky od občanov, že údajne sa majú zrušiť pokladne na železničnej stanici v Vysokom Hrádku. Či to je farma, či to je, ale už od viacerých som to počul. A v prípade, že by sa to zrušili tie pokladne, či bude zrušená aj čakáreň. Či to treba zistiť. Čakáreň určite zrušené nebude. Počúvajte, teraz sa veľmi, a teraz poviem, už aj došiel jeden papier o Kráľovej Lehoty, modernizácia železnice. Toto je jedna z dôležitých vecí. Ja sa budem spájať s pani štátnou z dopravy, ktorá tam, Žiláková, ktorá to má na starosti. A ona komunikuje, ona má priamo na starosti akože Vlachy Červený kút, akože no, Mikuláš Hrádok. Akože v tomto sa robí dosť veľa, lebo ak sa nezačne budúci rok, tak prepadnú všetky stavebné a kadejaké geologické prieskumy a neviem čo. Čiže to tu nás sa akože robí. Práve že nie, práve táto stanica by sa mala modernizovať, mal by sa nový podchod spraviť. Dokonca ten podchod by mal byť, a teraz poviem už aj s tými, ako sa to povie, na kolajsko, keď je perón, no na peróny 2 alebo 3 výstupy, čiže tá modernizácia by mala prísť týmto. No. Možno v telke, čo sme zachytili, že keď sa bude kupovať lístok priamo na stanici, tak bude eurový doplatok, vo vlaku 3 eurový a keď si to kúpia ľudia cez aplikáciu, tak to bude lacnejšie. Ale vo vlaku 3 eurový iba tam, kde budú pokladne, nie stabilne. Tam, kde nebudú pokladne, je to bez doplatku vo vlaku. Dobre, pán poslanec, sa páči ešte. Jedna osoba išla z Hrádku do Mikuláša, a ďalej, do Martina, na Hrúdky. A nebola pokladňa otvorená, prestúpila v Mikuláši, no a nemala lístok. Prišiel sprievodčík a jej hovorí, to mňa nezajíma. 3 eurá pokladne. Takže tiež akože to má. No a ešte ďalší by som mal takúto, ten rýchlik, čo bol zrušený v Hrádku, že už nemáme žiadny rýchlik, čo tu stojí. Takže rýchlik, čo stojí, čo tu mala teda v Mikuláši, čo stojí, takže osobák k tomu rýchliku 50 minút ľudia čakajú v Mikuláši. No, to je úplne na hlavu postavené. Ja som to už niekoľkokrát aj tomuto Bišovi Paškovi prestala tieto veci. Nič tak ako s tým nerobia. A teraz takto, niekto povie, že chodia autobusy. Ale ľudia chodia z batožinov a toto ranné robotnícke spoje. Takže je tam ten problém. Takže 50 minút, alebo ísť tým osobákom niekde do Ružomberka a v Ružomberku čakať tiež. Tak to len tak ako taká poznámka. A ešte mám takú jednu. Prechod pre chodcov pri benzínke na Čelinách. To je smerom k cimiteru, hej, to myslím. K cimiteru, áno. Ja som tam bol pozrieť. Je tam napríklad, je tam aj autobusová zastávka. Je to Liptovský Hrádok cimiter. Takže v podstate, ak niekto vystúpi na tej zastávke,
Ale tam to bolo zakázané. To už sme niekoľkokrát riešili, ale opätovne v tejto veci jednáme s dopravným inšpektorom. Ale dá sa to funguje. To bolo požiadavka z Dobrokocovskej školy, že študenti si to nevedia prejsť, takže... Tam je aj ohľadu toho výhľadu, tam je taký priežok, vlastne prístupe, čiže to sú rizika, kvôli ktorým to nechcú pustiť, ale opätovne v tejto veci jednáme s dopravným inšpektorom. Ale je to nelogické. Nech sa páči ešte v rámci interpelácií. Už sme v rôznom, či v interpelácii? Interpelácia zatiaľ. Či môžeme ísť do rôzneho? Môžeme toto ukončiť? Hej? Poslancov a potom sú... toto. Nech sa páči. Dobre, pri výtovke EP45, pri Dankinej, máme ten kontajner na šatstvo, Humana. A tí sociálni občania nám tam vyťahujú veci a nosia to do parku. Či by sme nevedeli nejakým spôsobom preniesť ten kontajner niekde bližšie u policajtov, kde by mali problém, keď sa tam do toho kontajneru obchá, alebo niekde ho dať, kde je pod kamerným systémom, že by to tí naši mestskí policajti vedeli dostriehnúť, lebo vyťahujú a nosia to potom do parku, kde máme my s tým problém. Stále, každý deň prakticky vyťahujeme veci, čo sa musí ten park čistiť aj z jednej strany, tu od 545, ale aj je pri Svieženke. Potiaľ nám to nosia, najčastejšie od 545. Dobre, ešte sa idem spýtať, parkovanie na tej ulici je v poriadku? Parkovanie, ďakujem, mestská polícia robí robotu, vyčistili sme to všetko. Dobre, čiže 545, hej, Vitovka? No je tam ten kontajner a oni sú tam, takto funguje pri viacerých kontajneroch, ako malé dieťa tam šupnú, ono povyhadzuje veci na zem, oni si povyberajú a už ani len toľkú robotu si nedajú, aby vrátili do konta. Ale to nie je len na viacerých miestach. Na viacerých miestach to robia tak. Aj tu na Belanskej. 5, 7, 8, 5. Dobre, dopadá to sa dobre, mám poznačené, nech sa páči. Ešte v rámci otázok. A nedalo by sa to na zbernom dvore nejak poriešiť? My to budeme robiť. Teraz je akože novela v podstate teda je povinnosť zbierať aj šatstvo, čiže tam sa to akože bude len, ako by som to povedal, máme tam tiež nejaký problém. No, my hlavne rozlišujeme to, že na zberný dvor ide ten odpad a do týchto kontajnerov ide niečo, čo sa dá ešte využiť. Čiže máme dve dielové línie, ako keby nám z toho textu. Ale vyčlení tam taký priestor vlastne. Bude, už sme teraz bolo presečenou schvaľovacie formy. Alebo tá firma nech urobí nejaké zábrany v tých svojich kontajneroch, aby tam tí deti nevošli. No. To nemôže urobiť, lebo to sa manipulácia. Dobre, toto je, ohľadom toho zberného dvora, to sa robí, ale tak. Dobre, v rámci ešte otázok a máme to... Ja by som ešte v rámci... Poprosím. Máme otázky, máme tie interpelácie občov. Ja by som chcela využiť to, že pán zástupca primátora je zároveň pracovníkom strednej školy a upozorniť na to, že v arboréte, kde ešte nie je vyznačená, alebo teda je inštalovaná tabula, ale nie sú tady ešte informácie v rámci naučného chodníka pri bývalom jazierku, je absolútne nevhodné nápisy, nákresy. Je tam hákový kríž, je tam určité meno, ktoré je židovské a ktoré ľudia, ktorí to videli, riešia, že sa ich to možno osobne týka. Je tam napísané, že nacizmus je OK a tak skrátka. Je to aj vizitka lesníckej školy a v prípade, že teda ešte nie sú pripravené materiály na to, aby sa tam dali informácie v rámci naučného chodníka, možno ja chcem poprosiť, aby ste toto riešili, odstránili. Už sa to riešili minulý týždeň. No, ja mám fotku pred pár dní, včera, neviem presne, minulý týždeň, kedy sme to frezovali, kedy sme to videli prvýkrát, takže vieme o tom, určite sa to budú to chlapci odbrusovať na novo, myslím, a zase sa to bude ošetrovať nejakým lakom, aby to... No, z nedele 16. bavia, ešte to tam stále je. No veď hovorím, že minulý týždeň sme to našli, neviem. Neviem, ako sa bude s tým pracovať, lebo majú tam byť nejaké tabule, ktoré sa, keď sa popíšu, vieš čo vyčistiť. Ale sú popísané tie dreva na kraji, tak neviem, čo s tým budeme robiť. No tak už možno len treba... pretrieť nejako. Možno ani nie pretrieť, ale už ak je pripravený materiál na to, čo tam má byť na tej tabuli. No na tú tabuľu pôjde, len tam máme problém aj s tými nohami. S tými stojkami, takže to sa musí vyriešiť celkom.
Dobre, mne to je jedno, ale je to naozaj, je to propagácia nacizmu a je to školskej správe, je to správka tak, hej. Dobre, jedna informácia ešte ohľadom lesníckej školy, tam v podstate tá prestavba akože ide celkom slušne a z plánu obnovy a stability by malo ísť 800 000 do arboreta. Hej. A kedy? No, to už je v procese takom akože celkom rozpracované. V priebehu roka. Hej, ja to poviem takto. Pôjde oplotenie, pôjde jazierko a pôjde tá časť, kde je chatka, ten taký akože učebňa v prírode. A to Alpídium nie? Zatiaľ nie, to pôjde druhá etapa. To pôjde na chodník. Nie, teraz nie. Teraz len oplotenie a tieto tri veci a potom pôjde ona infraštruktúra. Ale ráta sa je schodník. Áno. Aj zo schodník. Robiť prehrada, kým príde. Dobre, ešte v rámci otázok. Keď nie, ďakujem pekne. Závery návrhovej komisie, pán predseda. Návrhová komisia konštatuje, že všetky predložené návrhy boli schválené podľa predloženého návrhu. Prebrali sme nejaké veci v časti rôzne a aj boli vzaté na vedomie od pána primátora interpelácie od poslancov. Dobre, v rámci členov návrhovej komisie má niekto niečo na doplnenie? Nie. Nie? Dobre, ďakujem pekne. Ešte pekný deň prajem a ospravedlňujem sa na tieto priestory. To je dobré. Pekné stoličky sú dobré, ako dobre, ďakujem. Keď dobre, tak dobre.